Zdraví vás Curara. Mám tu ďalšiu recenziu, tentokrát trošku spojenú s dojmami, pretože moje hodnotenie tohto anime, ktoré budem robiť recenziu, nie je moc dobré, aj keď samotný rating na toto anime je vysoký. Bude sa to týkať anime Rainbow Nisha Rokubou no Shichinin, ktoré vyšlo v roku 2010 a má 26 epizód. Vlastne odohráva sa to 10 rokov po konci druhej svetovej vojny, kde vlastne Japonsko prehralo vojnu a tí ľudia z toho boli takí úplne skľúčení, frustrovaní a vlastne tá doba bola taká depresívna. Najvyššie tomu nepomáhalo ani to, že bola ešte zlá ekonomika a Američania mali svoje základne aj s vojakmi na ich území, čiže z toho boli ešte viac frustrovaní. Samotný príbeh sa týka 6 mladých delikventov, ktorí sa dostanú do nápravného zariadenia, kde sa dostanú do cely s jedným spolubývajúcim Rokurotou, ktorého neskôr volajú Anchan, pretože on sa stane niečo ako im starším bratom, strašne im pomáha, zastáva sa ich, naučí, ako majú prežiť v tom nápravnom zariadení. Aby som pravdu povedala, tak Rokurota najväčší problém som mala zrovna s postavami, ktoré mi strašne vadili, preto aj to zlé hodnotenie, ale k tomu sa dostanem úplne nakoniec. Teraz ešte k tomu príbehu. No tak Rokurota mal kedysi ešte spolubývajúceho v tej celej, ktorý bol vlastne zneužitý doktorom Sasaki, ktorý v tom zariadení pracoval ako doktor. Mal slabosť pre mladých chlapcov a sexuálne ich zneužíval, čo bol prípad aj toho Rokurotovho spolubývajúceho a on potom vlastne spáchal sebevraždu a nechal list, v ktorom vlastne písal to, čo sa mu stalo. Takže doktor Sasaki a strážnik menom Ishihara, ktorý vlastne dodával tých chlapcov tomu doktorovi, tak sa snažili o to, aby Rokurotovi predĺžili ten pobyt v tom zariadení čo najdlhšie, aby to ich tajomstvo nevyplávalo na povrch, pretože by z toho mali strašne veľký problém. Samozrejme, Rokurota sa ovládal, takže bolo mu jedno, že ho bili, týrali a snažili sa ho proste donútiť nejako prejaviť, aby tam musel ostať dlhšie. Nepodarilo sa im to, takže nakoniec usilovali o jeho život. Keďže tých 6 mladistvých delikventov ho malo strašne radi, tak sa dohodli na tom, že ho zachránia a vlastne sa pokúsili o útek z toho zariadenia, čo sa niektorým podarilo, niektorým nie. Niektorí vlastne ostali v tom zariadení až do konca toho svojho pobytu, niektorí vlastne žili na slobode, len sa museli ukrývať. No, bolo to tak, že tomu Rokurotovi alebo Anchanovi sa stala taká tragédia trošku, ktorá bola úplne vynútená, vôbec sa to nemuselo stať. Proste bolo to len preto, že mal taký sprostý charakter, pretože shonen charaktery sa do seinenu fakt, že nehodia. Vôbec to nespolupracuje, úplne to zlé, kontraproduktívne, úplne. Nepáčilo sa mi to, ale k postavám na konci sa až vyjadrím. Toto som sa vyjadrila k Rokurotovi, k tým 6 delikventom, tých popíšem až fakt, že na konci. Aby som ešte spomenula to, názov sa volá Rainbow a v preklade to znamená dúha a je to vlastne symbol, keďže boli ešte v tom väzení, keďže boli v tom nápravnom zariadení, tak to bol vlastne symbol pre ich slobodu, pre ich sny, pre ich šťastie, ktoré ich stretne, keď idú z toho zariadenia. V príbehu asi všetko. Už viac tomu nepoviem, už by to boli asi spoily. Čo sa týka animácie o štúdia Madhouse, čo je jedno z najlepších štúdií animačných vôbec, nemalo úplne plynulé pohyby. Aby som nezabudla, tak režiu mal na starosti Kojima Hiroshi, ktorý o rok neskôr robil takisto aj Hunter x Hunter. A Hunter x Hunter je proste boží viec. Rainbow trošku zaostáva aj čo sa týka animácie, aj čo sa týka samotných tých schopností, ktorú prejavili v režii. Samozrejme boli tu také občasné zastavenia obrazu a
ako keby to previedli do kresby a vtedy tam rozprávačka vlastne hovorila o tých pocitoch, jak sa tie osoby cítia, čo by bolo fajn. Ako som vravela, samotná animácia, veľmi dobrá, tieňovanie, šrafovanie, fajn, výborná kresba. Nemala som s tým problém, až na to, že ešte neboli také plynulé pohyby ako v Hunterovi o rok neskôr. Ďalej máme hudbu. Tá bola sentimentálna, keďže tam boli pár takých, proste tí chalani nemali vôbec šťastie v živote a mali také proste smutné chvíle, strastiplné, takže bolo to tam také celkom uplakané, takže tá sentimentálna hudba sa k tomu aj hodila. Ja som s nimi nejak asi nesúcitila, pretože to, čo robili a ako sa správali, proste to boli také vynútené chyby, ktoré proste si myslím, že nemuseli byť. Keď sme pri postavách, tak je to už vlastne aj tak posledná vec, o ktorej sa musím vyjadriť. Na mňa to bolo, tie postavy proste mali všetky shonenovský, typický shonenovský charakter, proste boli to akože kamaráti, ktoré pre priateľstvo spravia všetko. Najprv ich vymenujem a trošku ich popíšem a potom možno ešte popri tom poviem aj nejaké tie veci, ktoré spravili a nemuseli spraviť. Takže Mario strašne sa opičil po Rokurotovi alebo Anchanovi. On vlastne nie, že sa chcel stať boxerom, ale vlastne aj tak trochu, hej, bolo to z toho, že Rokurota bol boxerom, takže to opičenie bolo úplne výrazné. Potom dokonca chcel prebrať priateľku, čo sa mu podarilo. To bolo úplne vtipné, jak to úplne zlo to vyriešil, takže zlá postava. Ďalšia zlá postava je Joe. Bol to taký blondiak s modrými očami, bol strašne úlisný a pre dosiahnutie svojho cieľu akože mu nevadilo robiť veci takého nie moc príjemného charakteru, čo mi na ňom vadilo. Tak on skôr v tom zariadení básnil o tom, že má svoju sestru Megu a keďže oni boli sirotkovia obidvaja, takže nemali rodičov, tak on ju akože chcel hneď nájsť, potom ako vyjde z toho zariadenia a keď vyšiel, tak proste nič. On sa chcel stať totiž spevákom a tak sa mu naskytla jedna taká príležitosť, tak sa jej chopil a proste niekto Megu zabudol a z toho, že sa mu to až tak úplne nepodarilo, to čo chcel dosiahnuť, sa stalo vlastne to, že tá Megu vlastne prišla na jeho koncert a tak sa spolu akože našli, čo už bolo úplne smiešne vyriešené, ale tak dobre. Ďalšia postava Baremoto, proste taký, bol tam niečo ako taký inteligentný, s brýlami, on vlastne zosnoval tu ich ten ich útek zo zariadenia a spravil proste na to, aký akože mal byť inteligentný, tak spravil proste takú vec, že sa zamiloval do prostitútky a nech mu kamaráti vraveli, čo chceli, proste on ich úplne ignoroval a úplne ju uprednostňoval, potom to vyústilo zle, takže ďalší blbec. Potom tam máme Cabbage, bol taký tučko, ktorý veľa jedol, nakoniec sa stal, myslím, sumozápasníkom, bol taký úplne jednoduchý, taká o ničom charakter. Ďalší bol Spoon, strašne uškrečaný, taký krpec, mal sklony k obchodovaniu a on vlastne stratil rodinu pri atomovom výbuchu a na to, že on bol v blízkosti toho atomového výbuchu, tak to nejako na ňom nebolo vôbec badať. Sice tam mal trochu zdravotné problémy, ale ako nič. Ďalší bol Hetaj, ten bol asi najlepší a posledný. Ten mi nevadil. To je asi všetko do mňa. Moje hodnotenie 5,5 z 10, čo je málo. Zlé charaktery proste. Čo si budeme vraviť? Pokazili to proste shonenovské charaktery. V scéne nemajú čo robiť. Na dnes všetko. Čaute.